Dolný Kubín sa stal dieskom špecializovaného tréningového kempu. Pozvánku naň dostali väčšinou brankári zo slovenských klubov a traja pôsobia v zahraničných tímoch. Adeptov na reprezentačné štarty mal pod palcom skúsený Jan Lašák, ktorý je trénerom brankárov aj pri slovenskej seniorskej hokejovej reprezentácii. Tento rok pokračujeme vo vysokových táboroch v Dolnom Kubíne, kde vlastne sa mi podarilo tento rok dostať reprezentáciu brankárov od 15 až do 18 rokov s trénermi brankárov reprezentácií na čele s pánom Lašakom. Tak znova sa nám potvrdilo, že vie Dolný Kubín poskytnúť tie podmienky pre hokejové reprezentácie, ktoré sa tu cítia veľmi dobre, je tu dobré ubytovanie, strava a aj podmienky na zimnom štadióne. Keď som prebral vlastne tú svoju funkciu v Lani, tak som sa zaoberal, ako zlepšiť tým chlapcom ten vývoj a ten vývin hokejový, brankársky. No a začali sme na takýchto pravidelných kempoch. Túto sezónu tak ide už poradí o tretí kemp. Pred Dolným Kubínom to bolo Vranov nad Topľou a Topoľčany. V našom meste strávili športovci 3 dni. Bol som už aj na minulom kempe v Topoľčanoch. Dosť som sa tam veľa naučil, keďže v Puchove nemáme moc trénerských brankárov. A tie tréningy sú tam nie je až také výborné, takže tento kemp mi dáva dosť veľa do kariéry. Mal som priestoru sem prísť, tak som sem prišiel ukázať, čo viem. Aj v Topoľčanách som bol. No, škoda, že som nebol v tom Vranove, lebo chalani to ospevujú, že to bolo super. Nevadí, no hádam, bude ešte príležitosť. Chcem sa zlepšovať, chcem sa ukázať trénerom, aby som teda mal šancu zabojovať o miesto v reprezentácii. Máme tu 28 brankárov z kategórie od roku ročníku narodenia 2005, čo sú vlastne ešte naozaj malí chalani, ale chceme podchytiť a spoznať chalanov už v takom mladom veku, aby sme dlhodobo mohli s nimi pracovať a videli ich zlepšenie, ich vlastnosti, aby sme vedeli ich usmeriť aj do života, nie len do hokeja. A pokračujeme až do reprezentácie do 18 rokov, ktorí sa vlastne s nami zdokonalujú, majú tu 4 brankárske tréningy, máme tu mentálneho trénera, snažíme sa o nich rozprávať, ako sa majú, čo nového, či majú nejaké problémy, respektíve ako vidia svoju ďalšiu budúcnosť a proste sa im venujeme. Máme dobrých brankárov, máme talentovaných brankárov a máme nejaké klenoty, takže máme veľa šikovných chalanov a preto ich tu máme až 28, pretože všetkým tým brankárom, ktorí sú tu, veríme, že v budúcnosti by mohli byť úspešní. Máme priestor trénovať to vlastne 2 brankári s jedným trénerom a to je vlastne veľa priestoru pre tých brankárov, čo sa v klube nedostane. Dokážu tu vysvetliť viacerými spôsobmi a sú to určite brankári, ktorí chytávali vo viacerých špičkových kluboch a vedia to už aj z vlastnej praxi. Máme individuálny prístup a každý sa nám venuje, hovoria nám každý detail, všetko. Tréningy boli pod taktovkou 10 trénerov. Jedným z pomocníkov Jana Lašáka bol aj Rastislav Staňa. S Rastíkom sme zostali v kontakte. Rastík je tréner brankárov reprezentácie do 18 rokov, takže v podstate on tu musí byť, lebo má tu svojich chlapcov. Je s nimi sranda. Neberiem ich mimo ľadu ako trénerov. Sú úplne s nami hraví, priateľsky, dokážu robiť aj srandy a superíme medzi sebou. Sú normálni, priam až kamarátsky prístup, čiže ako keby som bol v úvodzovkách s kamarátmi na tréningu. Už o niekoľko dní bude na zimnom štadióne ďalšia veľká akcia, a to medzinárodný hokejový turnaj. To ale nie je všetko. V decembri bude už ďalší ročník Orava Ski Park. Ročník 2008 detí je už prihlásený, kde sa nemusíte, je to 3-dňový medzinárodný turnaj. Ďalej chceme v marci takisto robiť nejaký turnaj v hokeji a pripravujeme aj medzinárodný parahokejový turnaj. Naše mesto sa však píše ešte jednou novinkou. Odchovanec MHK Dolný Kubín, brankár Andrej Košarišťan je na zozname nominácií hráčov na švajčiarsky pohár, ktorý bude od 13. do 15. decembra. Kubínčana tu nominoval Miroslav Šatan spoločne s trénerom Remzím. Andrej sa predstavil už na nemeckom pohári pri premiére v národnom drese a v dueli s domácim tímom si udržal čisté konto.